Dobré ránko, dobrý deň, dobrý večer. Dnes vás vítam na 5. našom vianočnom okienku a predstavím vám niečo, čo ja doma čo moja rodina veľmi má rada a čo ja veľmi často používam a budem sa tešiť, keď aj vás to osloví. Je to ošetrenie nôh. Naše nohy si zaslúžia opateru, pretože nás celý život nosia, vozia a preto sa o ne starajme. Ja chcem vám predstaviť tento zle to vidieť. Čakajte. Takže tento sáček s krémom s hadím tukom. Nie je to z hada, je to iba hadí tuk. A obsahuje gafor, takže je vlastne... tak musím to nejako nastaviť. Ťažko sa ukazuje. No, takže tento sáček s hadím tukom je vhodný, sa používa na nohy, ktoré treba sa potia, zapáchajú, ktoré sú popraskané. Proste nosíme botasky, ja neviem, chlapi baganže nejaké v prašnom prostredí pracujú a potrebujete nohy ošetrovať. Takže hadí krém s gafrom, to je ten zlatý, a s vitamínom E vám zabezpečia, aby ste mali nožky naozaj bez potenia, aby vám nesmrdeli, aby bola tá pokožka taká zdravá, taká vláčna. Je veľmi dobrý, trebárs aj keď zarastá nechet, tak ošetrovať ten nechet, aby sa zmäkčila kožička, aby sa zmäkčil ten nechet, aby sa s tým dalo trošku niečo robiť. Napríklad je veľmi dobrý aj na nádchu. Ja si ten zlatý tuk dávam bežne aj do nosa a dokonca v mrázok si to dávam aj na pery. Tiež mi robí dobre. Takže ten gafor zase tak vám pretiahne ten nos, to dýchanie. Ľudia majú nejaký exém, nejakú pleseň, nemusia to byť na nohách, môže to byť aj na tele. Vynikajúci krémik na ošetrenie, mám vyskúšané, vnúčik trénuje wrestling, zápasenie a oni majú trošku s tým problém, s plesňami na pokožke a veľmi sa mu osvedčil, takže výborný. Môžete napríklad natrieť aj na krčové žily, trebárs na hemoroidy, alebo keď sa vám robí niekde opar na perách, tak veľmi je vhodný. Takisto akné si môžete s tým ošetrovať, alebo nejaký exém na pokožke. A môžete s tým trebárs aj nejaké popálené miesto, že sa popálite, kľudne môžete ošetrovať. Takže to je malý zlatý hadí pytlik, ako moje kolegyne Češky volajú. A toto je zase vynikajúci regeneračný krém, strieborný sáček s hadím tukom, s vitamínom E a ešte je tam aj alantoín, takže je to veľmi vláčny krémik a pri nohách, keď si ich ošetrujete pety, tak vlastne sa vám vytvorí taký film, aby vám treba nejaký prach sa neusadzal v pete, v tých prasklinkách a bolo to ešte potom dokonca nejaké zapálené alebo podobne. Takisto výborný je na zapareniny pre detičky, ale aj pre nás. Ja som brala antibiotika a veru, že som mala zo spodu problém. Vynikajúco mi pomáha, áno, takže aj na konečník, aj zo spodu pre ženy. A treba aj na štipance, keď vás niečo pokúše, popali, alebo aj na takéto rezné rany. A mne to už teraz vôbec nie je vidieť, to je také mini fliačik. Ja som mala predčasom úraz, potom urobím príspevok a vám ho ukážem, jak to vyzeralo a naozaj to zregenerovalo moju pokožku. Takisto jazvy po operáciách, môžete si to potom pekne natierať a krásne sa vám pokožka zregeneruje. Fantastický krémik. Odstrihnite si iba takýto kusoček. A on je taký zaujímavý, že keď tak prejdete silno s ručkou, tak úplne sa vám to uzavrie. Že toto ani neriešim s nejakým štipcom. No a potom tak si to vysuniem a ide to, používam to aj na ruky koľkokrát.
Hej, ale vlastne keď si nohy natieram, tak mám aj ruky fantastické. Keď sa jedná o nohy, vždycky, ak chcete ich krémovať, treba nožky mať čisté, umyté. Odporúčam vám vždy pridať do kúpeľa aj našu bylinkovú soľ a netreba celý sáček, ale stačí len trošku prisypať a potom tak si vymočíte nožičky, utriete a už si krémujete s týmto krémom. Hade, pytlíky, to sú najobľúbenejšie krémiky môjho manžela, takže on vám to odporúča. A ešte na veľmi, veľmi, veľmi zničené päty môžete vyskúšať aj tento krémik. Taký je maličký, on je taký hutný, ale veľmi vydatne vám krásne tie päty a popraskané miesta ošetrí a zvláční. Takže odporúčam, vyskúšajte a teším sa na budúce okienko. Dovidenia.